V piatok 28. apríla sa týždeň po odbornej degustácii uskutočnila v našej obci aj verejná ochutnávka vín. V tomto roku sa konal už jej 37. ročník, ktorý organizačne zastrešil vinársky spolok Urban Močenok v spolupráci s obcou. Na výsledky odbornej časti, v ktorej degustátori hodnotili 306 vzoriek vín, bolo zvedavých množstvo vinárov a milovníkov vína. Teší nás táto účasť, lebo naozaj oproti vlaňajšku tých ľudí prišlo, mám pocit, že o dosť viac. A pravda je taká, že už za 5-6 prichádzali prví návštevníci, čo nás veľmi milo prekvapilo. Máme tu momentálne nejakých 100 ľudí a to degustácia ešte len začína, takže tešíme sa z toho a očakávame ešte ďalších návštevníkov. Podujatie otvoril predseda vinárskeho spolku Urban Roman Lenčeš a spolu so starostom obce Romanom Urbánikom spoločne odovzdali ocenenia za najlepšie hodnotené vína výstavy. V kategórii bielých vín sa stala šampiónom výstavy Pálava 2018 výber z hrozna z vinárstva Vinařství Pánu z Lipé. V kategórii ružových vín sa stal šampiónom Imeon Rosé 2022 z vinárstva Daráž vín z Tešedíkova, hoci vlajkovou loďou vinárstva je Riesling Vlašský. Ja moc na nejaké medzinárodné súťaže nechodím, ale regionálne vyslovene áno. A toto rozečko mi získalo šampióna aj v nedeľu. To znamená, že vlastne v našom regióne okrešala. A samozrejme všade získalo zlato, čo ma tiež poteší. Vlastne my vinári, podľa mňa každý so mnou súhlasí, že keď získame nejaké to zlato a pritom aj nejaké silné, alebo nehovoriac samozrejme šampión, to vždy poteší. Takže ja som maximálne spokojný. V kategórii červených vín sa stal tohtoročným šampiónom Dunaj 2022 výber z hrozna vinára Romana Komárňanského z Veľkého Zálužia. Je to moja srdcovka, už 20 rokov robím víno a snažíme sa to robiť tak, aby bola čo najväčšia kvalita v hrozne a z toho hrozna sa dá spraviť potom dobré víno. Zo zlého hrozna víno dobre nespravíte. Ja mám 2 hektáre vlastného vinohradu vo Veľkom Záluži a všetky tie vína, ktoré sú na výstavách, sú z toho vinohradu. Tento rok sa mi darilo na viacerých výstavách. Mal som šampiónov na viacerých miestach, či už klasové, na Lapáši, vo Vrábloch, vo Veľkom Záluži. Teraz nedávno v Cabaji Čápori, takže áno, celkom sa mi darilo tento rok. Cenu starostu obce za najlepšie hodnotené víno domáceho vystavovateľa si odniesol vinár Henrich Bleho z MB Winery za Riesling Vlašský 2022 kabinet, ktorý dosiahol 89,33 bodu. Áno, určite je to prekvapenie, ale milé prekvapenie, pretože vínu sa venujem len tretí rok. Čo sa týka našich viníc, tak teraz sme vlastne vysadili nejakého pol hektára nových viníc, takže je to taká latka, ktorú sme nastavili a do budúcna by sme určite chceli túto latku zdvihnúť oveľa, oveľa vyššie. Samozrejme, chce to svoj čas, samozrejme, určite nám k tomu dopomohla aj nová technológia, ktorú sme si zaobstarali. Myslím si, že inak by tento úspech nebol. A samozrejme, je za tým nejaká práca, je to môj koníček a MB Winery sa volá podľa mojej manželky, ktorá ma podporuje, takže ďakujem. Vinárstvo MB Winery Močenok dalo do súťaže 12 vzoriek, 7 z nich získalo zlatú a ostatné striebornú medailu. Podujatia sa zúčastnili asi 200 milovníkov vína z našej obce a okolia, ktorí s radosťou chutnali jednotlivé vzorky a viedli medzi sebou priateľské rozhovory nielen o víne, ale aj o celoročnej práci vo vinohrade alebo o najnovších vychytávkach, ktoré by im mohli prácu uľahčiť.